Jún. Slnko pečie ako besné. Tvoja záhrada bojuje o každý mililiter vody. A ty? Ty sa chystáš spáchať vraždu. Chodíš okolo tých svojich paprík a uhoriek a vidíš, že im niečo chýba. Sú bledé, slabé. A tvoj mozog kričí hnojivo, tak siahneš po tom, čo ti poradili v obchode, alebo čo robí sused. A presne tu robíš fatálnu chybu, ktorá premení tvoju úrodu na prach. Hovorím o agresívnych minerálnych hnojivách a, čo je ešte horšie, o čerstvom, nespracovanom hnoji. Najmä o kuracom truse. Myslíš si, že im dávaš života budič, pravda? Leješ im do krku kyselinu. Svojimi vlastnými rukami im páliš korene. Prestaň to robiť. Hneď. Vyhoď tú chémiu a ten čerstvý smradlavý hnoj odlož čo najďalej od svojej záhrady. Prečo je to v júni taká katastrofa? Pretože rastlina je v strese. Z tepla, zo sucha. Jej koreňový systém je zraniteľný. Keď do tejto suchej, horúcej pôdy naleješ koncentrovaný roztok hnojiva, vytvoríš chemickú bombu. Vysvetlím ti to ako pre debila. V pôde je zrazu vyššia koncentrácia solí ako v koreňoch rastliny. A príroda je neúprosná. Voda sa začne pohybovať z miesta s nižšou koncentráciou do miesta s vyššou. Teda s koreňou von! Ty svoju rastlinu polievaš, ale ona umiera od smedu. Doslova jej vysávaš život s koreňou. Gratulujem si, vrah. A čerstvý kurací trus, to je ešte lepšie. Ten obsahuje toľko amoniaku, že korene doslova spáli. Uvarí ich zaživa. Listy ti ožltnú z večera do rána. Plody opadajú. A ty budeš pozerať na tú spúšť a nadávať na počasie, na škodcov, na osud. Nie, chyba je v tebe, v tvojej lenivosti a nevedomosti. Ale ja som tu, aby som to zmenil. Teraz počúvaj, existuje riešenie. Je to lacné, je to silné a je to presne to, čo tvoja záhrada v júni potrebuje. Zabudni na chémiu. Naším spojencom je príroda. Hovorím o sile fermentácie. Hovorím o zákvase. Potrebuješ dve veci. Žihlavu a vodu. Žihlava je plná dusíka a mikroelementov v dokonalej, pre rastliny priateľnej forme. Vezmi veľké vedro. Do 2/3 ho napchaj nasekanou žihlavou. Narež ju, nasekaj, je to jedno. Znič ju. Zalej to vodou. Najlepšie dažďovou. Nechaj asi 10 cm od vrchu voľné miesto. Bude to kvaziť. Prikry to nejakou doskou. Ale nie úplne natesno. Musí to dýchať. A postav to niekam na slnko, ďaleko od domu. Bude to smrdieť ako peklo. Ten smrad je znakom úspechu. Baktérie pracujú pre teba. Rozkladajú organickú hmotu a uvoľňujú živiny. Nechaj to tak 10 až 14 dní. Každý deň to premiešaj palicou, aby sa to prevzdušnilo. Keď to prestane peniť a smrdieť, je to hotové. A teraz to najdôležitejšie. Riedenie. Nepoužívaj to koncentrované, lebo si zase spáliš korene. Riediš to 1:10. 1 diel smradlavého zlata. 10 dielov čistej vody. Zapíš si to. Vytetuj si to. Len to neposer a týmto zalievaj svoje rastliny. Ku koreňom. Nie na listy. Raz za týždeň. To je všetko. Toto je tekuté hnojivo, ktoré je okamžite dostupné. Živiny sú v chelátovej forme. Rastlina ich príjme hneď, bez námahy. Nespáliš nič. Naopak, posilníš koreňový systém, zlepšíš štruktúru pôdy a podporíš mikrobiologický život. Tvoje rastliny ozelenejú, zosilnejú, nasadia desiatky kvetov a plodov. Budú sa ti smiať do tváre, aké sú silné. Budeš zbierať uhorky vo vedrách. Paradajky veľké ako pesť. Papriky, čo praskajú, keď do nich zahryzneš. A to všetko vďaka tomu, že si prestal byť lenivý a prestal si počúvať hlúpe rady. Začal si používať hlavu. Takže si vyber. Chceš púšť, spálené korene a plač nad zničenou prácou? Alebo chceš úrodu, z ktorej sa zblázniš? Voľba je na tebe. Ja som ti povedal pravdu. Čo s ňou urobíš, je tvoja vec. Ak chceš viac takýchto nekompromisných rád, ktoré ti naozaj zachránia úrodu, daj odber. A stlač ten zvonček, aby ti nič neušlo. Pretože budúcu sezónu nechcem vidieť tvoju záhradu na cintoríne rastlín. Chcem vidieť tvoje fotky s bedňami plnými zeleniny. Zariaď sa podľa toho.